sme dorazili do Prahy. Je to tu, je to tak. Titulované Hilton Prague, akože veľká kapacita. Majko iba to najlepšie si môže dovoliť, je to tak. Na Octagon. Koľkatka? 92. 92. Štvanica 9. Štvanica 9. Nejdem do klietky, ale idem Ku klietke. Ku klietke. Vidíme sa tam. Presk. Zavrieš aj moju? Majko, prečo máš tak široký ten chrbát? No tak, vypracoval som sa na úplné dno. Vypracoval som na úplné dno. Nech som ready na všetko, kľudne aj na zametanie, vysávanie, alebo kľudne aj nejaké ručné práce ohľadom tematické veci, to znamená skrine upratovať. Ty upratuješ aj ľudí, ale ne som počul. Presne tak. Eagle Security nám vybavoval takýto výhľadík. Tešíme sa strašne na Octagon a veríme tomu, že akcia bude prebiehať bezpečne a... Dopovieš to, než dojdeme na tú minútku? No opýtali sme sa na recepcii v hoteli takého akože všeznalca, že či nám tu niekde v blízkom okolí nevie poradiť dobrú reštauráciu. Samozrejme moja podmienka bola, že tam musia čapovať Plzeň. Hej, a že nech varia tie české jedlá a takto. Nacházíme se v restaurace Sklep. Ujo nám řekl, že máme jet vyzkoušet do sklepu. Sklepa. Do sklepa, jo. A jsme tu. Jedeme ohodnotit restauraci, že jo. 1 hour later. Ja som tu normálne zaspal. Chalanisko na recepcii nám poradil tento podnik. Čakáme, viete koľko na Cedar šalát a trhané mäsko? Pol hodiny. Je toto možné? A ani jeden stôl tu není. Ďakujem vám krásne. V pohode, jasne. Takže tak. Neodporúčame sklep restaurace. Tak to sme Ale akože displej v zrkadle som ešte nevidel. ani aj inak. A presne ten výherca, ktorý sme práve vymenovali, vyhráva ubytovanie do Hiltonu. Takže počuli ste. Troška odpočívame pred robotkou a vlastne ďakujeme Eagle Security, že ma vlastne mohlo takto zavolať na takýto event a dopriať mi aj troška relaxu. Na večer vlastne ide sa pracovať a vytvárať nejaké videjka pre vás. Toto mám ja rád. A tebe sa už čapuje, no? Hýbaj. Aktuálne kráčame teda k Live Sport Arena, kde sa odohráva teda 92 Octagonu, konkrétne teda Štvanice 9. S Majkom sme pripravení to tam ísť pozrieť, ohodnotiť zápasy, ukázať energiu, silu a naše vedomosti a znalosti z fighterského sveta, teda skôr jeho ako moje. Ja som len taký televízny tréner, vieš, zjapem do telky, že to si mal urobiť inak, ale keby som tam, tak to neurobím úplne vôbec. Takže my už sa nachádzame na Octagone 92. Naši kolegovci už dohliadajú na bezpečnosť a my si ideme pozrieť nejaké zápasy. Akurát sa momentálne odohráva za mnou zápas Romana Paulusa. Ideme si to čeknúť a vidíme sa neskôr. Počko, prosím ťa, nevedeme, ale zle strašne mi treba sa nevyhnúť, prosím ťa.
krásny zápas Fleryho Muradova, kde sa rozdali dve veľmi sympatické kaučka. Jak to hodnotíš ty ako fighter? Akože, možno, že sympatické až tak neboli tie kaučka, ale myslím, že to boli že mocné kaučka. Dámy a pani, kompletne celá hala z Kapiňa z tohto zápasu. Raz chcem byť v tejto organizácii. A dúfam, že sa tam aj dostaneš, Bráško. Takže Majko, končí nám event. Koľko hodín? 1 hodina ráno? Je 1 hodina. 1 hodina ráno, takýto dlhý event sme v živote nezažili, ty kokos. A nie ako divák, ani ako nikdy. Tak ja si myslím, že event fakt, že nabitý, super. Počkajte, zastavím. Úplne to svetlo mi tak jebe do očí, že ja neviem, keby predo mnou je teraz strom, tak ja do ňoho hneď jebnem. Prísam, že aj ja mám taký pocit, že neviem kam idem a že keď padneme do vody, tak mi to nevadí. Každopádne event dopadol veľmi dobre, ja som si ho naozaj užil. Čo sme? My sme úplne Aj slepí. my. My tiež ideme na blind teraz. Sorry. Náš večer ešte nekončí, my ideme ešte pravdepodobne niekde. No vypadá to tak. Nehajte sa prekvapiť. Uvidíte kde. Prichádzame na hotelovú izbu, ideme sa troška dať do kľudu. Koľko je hodín, Majko? Tak je 1.33. 1.33. Zvládli sme to. A teraz je bojová otázka, že či ideme do mesta ešte, alebo ne. Rozhodnite vy. Však oni to uvidia o týždeň. Chlapče, ja neviem, ty kokos. Dobre, poďme si ich strihnúť. Ja hovorím, že by sme mali ísť. Fakt? Áno. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Do piči, A ideme teraz o 2 ráno do reštaurácie Sasazu Club, môj kokot lounge. A ideme tam na drink. Neboli Keby sme 92. mali tie lístky, tak by nás pustili zadarmo, ne? Pecka. Teraz budeme platiť zástup. Chlapče, to mi nehovor ani zo srandy. Ale ja poviem, že som strápal. No, naša výprava do mesta dopadla asi tak, že sme tam došli, bolo tam 30 ľudí. Žiadne ženy neboli, tak sme išli domov. Čo ženy, tam nebol nikto. Reálne nebol nikto. Tých 30 ľudí bol personál, podľa mňa ináč. Takže nič, ideme na izbu a neviem, pozrieme si Pána prsteňov, alebo ja neviem. Aby vám bolo dobré. My sme zistili práve, že my máme že jednu veľkú perinu len. No, poď Láži, poď. Chod do piče. Poď Láži. Ja idem do vane spať. Ja sa zakriem uterákom. Ja to môžem. Ne, vieš čo? Ne, počujem ma. Daj mi ten župan. Ja sa sem takto tu sa zložím na hitmana a ja tu takto budem si driemkať. On je mokrý. Župan, neuterák. Chlapče, prečo nám toto spravili? A hovorím si, že pod tým musí byť druhá, no není. Pekný večer. Nič, tak práve odchádzame z hotelu, ideme si spraviť check-out. Boli sme na fajnových raňajkách. Majko si nebol 4 tajmúre, ty kokos. 5, Bráško, 5. Pardon, ale každopádne sme vďační za túto skúsenosť a možnosť tu byť. Eagle Security. Bolo to super, ďakujeme. Ďakujeme ešte raz, bolo to naozaj fajn. A tešíme sa na budúce, dúfam, že sa videjko páčilo. Zanechajte like, odber, prípadne nejaký komentár a Jo. vidíme sa na budúce. Jo, ďakujeme. Bomby!